Dneska som si privolala náhlas, jak tam mi ukradol perník, chápete to? Fuj, ale to Ja čo som to má nebola. byť? Ja som to nemohla byť, lebo ja som sa vtedy tak svetovala, že som nevidela, čo je v zrkadle. Kochaj more, jaha, jaký kar. Tým more, také fajné, jaj. Chceli by som mať to zase, joj. Jaké fajné to bolo. Jebe ti? Na čisto? Tak, my ti pomôžeme. Čo má deal na čere, čo to také fajné veľké máš more, však ja vám kúkaj, mám vyššie a ostrejší, no také nemáš čo, haha, to sa ti treba cigánka. Jaká pič more. Táto som si ptal takto, no me som to privolala, si kokos. Meter mám. Jebe ti? Áno, takto kúkaj. Kúkaj vrta mrrrra. A môžeme malovať. No takto to či normálne. Vyšli do tvojej hlavy, more, Ja však. rozprávam. A pozri na nie. Môžeš tam máš kričať, Dogi, to musíme nájsť. To není možno, že by sme to nenašli, takú parádnu cestu. My little pony, co to robisz more? Dziewczynę gubi jebę, a pociąg za kukuka jaki malia babu more. Elektropony. Tak toto tu je môj dom, tu som si to kúpila a takto tu mám ženy, ktoré som si kúpila a tie budem jebať. A čo by keby si to nemáš také ženy, more, však ja som také. Ty drž... Kúkaj more, kúkaj koľko papiere mám. Jeden. A však pozeraj more, však kúkaj 1, 2, 3. Veď mi vytri, ty svinia. No nič, idem ti ukázať to, čo som ti nakreslila. Pozri sa, tu som nakreslila takýto obrázok. Čo to bereš? A však more, čo to more, však, ale neviem, jak to mám zobrať more. Tak máš kopita, ne, kokot? Ja neviem čo máš, ja mám roh. Ale však more, kúkaj, aký mám ja dlhý, ale ja to nemôžem. Pozri na to. No ty máš malý, ja mám dlhý. Ale... Čo to píšeš, ty dement? Ja neviem, ja toto čo má byť. Tato som prišiel zahrnúť, haha. A tak ty, čo máš s hlasom, ty škriatok zelený, takými si utrieram riť. A potom je jem. Toto tu som nakreslila, pozerajte. Takto som chodila, keď som bola malá. A takto som potom prestala chodiť, keď som bola malá. A takto teraz chodím, lebo som debil. No, tak toto je moje detstvo skrátka. Zajímavé, lebo takto mi to nevychádza, ale vieš. No, ale jak mám chodiť, more, však to čo má byť, nechcem chodiť, ale toto sa nedá. Prečo nás tá suka dala na súd? Ja neviem toto čo má byť, more, ale kúkaj, aké je pekné, jaj. Čo tu robíte? Ja viem, čo tu robíte, ale neviem to dokázať. Takže, povedzte, čo tu robíte. Teraz! Jaká fajná knižka. Joj, more, kúkaj, koľko knížek som urobila pre vás. Toto je taká krátka kniha, som ju prečítal za chvíľu. Ešte jednu mi sprav, inak ti strčím ten roh do ryti. Dobre, kľud, chlapče, dobre, kľud. Ja urobím viac, dobre. Ale toto čo má byť, more, však kúkaj, more, jak sa rozprávajú, ja chcem počuť. Čo som ľucha nejaká, lebo čo sa mi to iba zdá. Nie, toto je súkromná debata. Aha, dobre, ale tak, to je také divné, ale... Takže máme rozhodnuté. Strčím ti roh do ryti. Ale nie celý, pretože by si umrela, vyšlo by ti to cez zubu. Takže aj Hitler. Tak, ideme domov. Ale čak, ja nemôžem ísť domov, ja nemám dom. Si normálny, čo som nejaká bezdomovkyňa.
Ty máš dom. No tak toto čo má byť? Svina! Upalím ťa! Upalíme ju hneď! Tú suku! Ale tak to čo? Ja som v kanóne. Čo si myslíš o tom? Pozeraj, pac! Joj, dala by som si takú trojnásobnú kokainu. Á, prosím, nemáte pre mňa zajackovia. Kam idete? Určite si čo šlala z toho kokainu. A to čo má byť? No, pozerajte sa, čo som vyrobila za knižku. A knižka? Ja mám taniere. A taniere chce každý. Toto čo má byť? Ale toto nemôže byť také dobré, či? Jasne, akože chápem, ale tak... Kúkaj to more. Koľko to som vyrobila ja? No pozeraj sa, tam je všetko, ako sa dozvieme, tam aj späť, aj tam naspäť. Tam späť a tam naspäť? To môžem vidieť? Nemôžete, lebo toto ešte není dorobené. No, tak treba to trošku ešte pozmeniť, ale no netreba. Čak uvidíte. Nevadí, no takže... Tak? No tak toto čo má byť, však ja to chcem vidieť. Suka. Zadli sme sa si, suka. No tak toto čo má byť? Tak to fajne. Ale Tak toto čo má byť, Boris? no toto čo? I'm sorry, don't mind me. No doors? No problem. What's good? Hold on, what's good? I'm like, hey, what's up, hello? See your pretty ass soon as you came in the door. I just wanna chill, got a set for us to roll. Married to the money, introduced her to my soul. Showed her how to whip it, now she remixing. Damn! Hey, good going, okay? I'm sorry, don't mind me. Je tu skrytá bomba! Pozrite sa tam, tam je. A všetci zomriete. Tak je to pravda. No a teraz...